Ahojte, tu je Zvončan a vítajte u môjho ďalšieho videa z World of Tanks. Ešte som furt zachlipnutý, no od včera, vtedy som to chytil a môžeme sa vydať do bitky. Idem s tankom M6, je to 6. tank, čiže to je veľmi dobré a budeme aj so 7. Akurát je tak asi koľko? 8 hodín ráno a už sú vlastne prázdniny, tak mám čas natáčať a rodičia nie sú ani doma. Tu je to moje maskovanie a kúknem, aké tanky bojujú. Koľko je stíhačov a tak. Ako pozerám teraz ani scoutov asi ani nemáme. Tie 5 to sú do strálectva a tam už potom nejaké iné. No dobre. Nebezpečie, že tam budem. Neviem. Ja sa tu niekde zašijem v meste a pomaličky už si šetrím na ten 7. tank. Ešte takých možno 10 000 13 000 skúseností a nejakých 700 alebo koľko tisíc peňazí. Tie peniaze bude dlhšie trvať, kým ich nazbieram. Určite skúsenosti už budem mať doskoro, rýchlo. No čo zatiaľ žiadny nepriateľ, nič. A prvý nepriateľ. No. Dobre, ešte raz ho... Zapal, že ešte raz ho trafíme. Ups. No. Nikto po mne strieľa. No, už asi nie. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu máme nejakého, no to vyzerá, že na... Pozor. Aha, tento tu po mne strieľa. Klisa. Dobre. Furt má na mňa niekto zamierené. Klis, že do tohto mám páliť. A tam je ich veľa, tam radšej nejdem. Idem im pomôcť týmto tu dole, kde je ich našich veľa. Kúknem sa zatiaľ, je tam iba jedného toho vidieť. A určite ich tam 1 500 000. Požadujú po ňom streľbu. Tak bude streľba, keby sa mi neskrýval. Nie zas na druhej strane. Aj no. Sem na kopec si asi musím ísť. Áno. No zatiaľ, čo žiadny nepriateľ. Čo už týchto tu už všetci daní, ale nie, tu je. Poď. Nevidí ma. Že požadujem palbu na ňo. Dobre. Piju. Trafil. Niekoho mám následovať. Ale ja nepôjdem dopredu, lebo už nemám skoro žiadny život. Už o chvíľku asi zomrem. No. Dobre. Pozor.
Dobre, toho som dal a teraz rýchlo späť. No aspoň jedného. 9-7 zatiaľ vyhrávame, to nie je zlé. Pomaličky. M6 back, no dobre. Že mám ísť dozadu, tak idem. Kto by nevedel, čo je back, je späť alebo niečo tak. No ak by sa vám to ešte pravda, že nedalo čítať, lebo je to dosť malé a ja mám s tým problém to niekedy prečítať. No, idem takto za týmto tankom sa asi skryť. Tento sa tam ide pozerať. No kde je nepriateľ? No kde si? No kde? Určite, keď bude aj prvý odoberateľ, že budem robiť aj nejaký bonus, ale som si všimol, že už sa aj častejšie kúkávate na moje videá. Tak to som veľmi rád. A čakám na odoberateľa. Bude nejaký určite špeciálny bonus, že postavím buď pyramídu z kariet alebo niečo také. Tak ja idem tu niekde sa pozrieť, či neobjavím nejakého nepriateľa. No dúfam, že nie hneď predo mňou, lebo to by som ale nemal ani šancu. Je to tak, že ja už idem na základni, že no tak tam bývajú hlavne ďalstrelcovia, tých by som mohol dať. To by som mohol dať. Koľkatka ďalstrelec? 5, no tak to možno jednou ranou. Kde si? Zaútočte. To bolo dobré, ani som ho nevidel, zničil ma. Luk. 1, 3, 2. No dobre. Dáme si ešte jednu bitku s M37. Z toho až tak často nechodím. Proste. Perlová rieka. Hráme len so štvorkami. No štvorka najlepšia, najslabšia asi trojka, no. Vlastne tak. Vyzerá, že tu nikto nebude, určite nie, nebojuje. Kúknem sa, najlepšia je Matilda. Tučná špekica Matilda je najlepšia. Ešte tu nájsť na tanku. Šmrtka, chlapče. No dobre, no, čiže tu niekde budem určite pri základni a čakať na nepriateľov. No, dobre. Tak. Tu niekde zastavím, tu niekde, tak. Označkoval som si to. No nepriateľia, kde ste? Určite tu budú nejakí, že tu sa stretnú. Áno, už sa tu stretli. Jaj. Nepálim toľko. Tak za tým kopcom, že tam ma nejde osrať, to nepálim. Kde by si to malo skrývať ďalšie, ale spodaj mi to môže tu.
niekde. Čo napíšem? Tam niekde je nebezpečie. Nezrafil som sa. Náhodou, čirou náhodou. Áno, ako som tam ukázal, teraz tam je nebezpečie. No, tank, presnejšie. Teda musia zastaviť na... Stoj. No. Nabúdajte do seba. Ja... Cúvaj. Stoj. Stoj. Stoj, čakaj. Ty nejaký stíhať? Áno. No, čo to tak furt musí poskakovať? Už dali. Koho máme tu? Nejaký trojkový tank. To je nejaká štvorka ťažký. A hľadel stavactvo pekné. To som bol ja ten, čo strelil mimo teraz. Tak to bolo dobré, ako sa bol navzájom narazili a obidvaja zomreli. Aha, ďalší strelec, a tu je fakt asi posledné u nich. Čiže sa musí zamieriť. Ešte lepšie. Prečo na to, lebo by už bol mŕtvy. Asi šibne. No dobré, ale tak aspoň, že ho dal spolu hrať, že možno by som ho aj tak nedal. Tu bol určite. Jasne, neprišla tam strela, tak tam bol. Nejaký ľahký tank štvorkový. A tu je niekto. Poďme to. Tu ide niekto s kopcem. Tu niekto je. Ja idem radšej podsúvať trocha. No tam je už nepriateľ. No dobre. Ale aj tak sme vyhrali. No tak, toto je pre tento diel všetko z World of Tanks. Ahojte.